ukazujú, že práve v tomto období sa výrazne zvyšuje počet pracovných ponúk. Zisťovali sme, čo je za tým. Najväčší pracovný portál na Slovensku avizoval práve v januári až 50% nárast pracovných ponúk oproti decembru. Situácia je taká, že firmy ku koncu roka skôr prehodnocujú uplynulý rok a tiež nastavujú stratégie na nasledujúci rok. A to znamená, že nové pracovné pozície otvárajú potom až začiatkom roka. Nárast pracovných ponúk majú ale na svedomí aj zamestnanci. Tí väčšinou čakajú na koncoročné odmeny, až potom sa rozhodnú dať výpoveď. Výsledkom je potom to, že zatiaľ čo v decembri ste na svojej vysnívanej pozícii videli inzerátov 10, v januári ich môže byť o polovicu viac. Podľa minuloročných skúseností sa tak už v týchto dňoch môže začať zvyšovať počet pracovných ponúk. Zároveň však aj počet ľudí, ktorí budú hľadať prácu. Na našom portáli sme opäť zaznamenali nárast návštevníkov v januári oproti decembru o 35%. Máme teda v januári väčšiu šancu nájsť si prácu. Rozhýbal sa trh. Je tam viacero možností na to, aby dajme tomu konkrétny kandidát mal viacero možností si vybrať z rôznych pracovných pozícií. V porovnaní s decembrom máme teda v januári viac na výber. Aktuálne je najväčší záujem zo strany firiem o administratívne pracovníčky, obchodných zástupcov a predavačov. Soňa Cipínová, televízia Markíza. Politici sa už predháňajú v sľuboch. Po 55 dní sú tu parlamentné voľby. Čo ale Slováci skutočne potrebujú? Naši redaktori to idú zisťovať od vás. Najbližšie týždne vám dáme možnosť nahlas politikom povedať, v čom vás sklamali, ale aj potešili. A aké sú vaše skutočné potreby? Pätica našich redaktorov vyráža do regiónov. Ich cieľom je vypočuť vás, zistiť vaše požiadavky a očakávania od parlamentných volieb. Ako tí ľudia vlastne žijú, aké majú tie hlavné problémy, čo ich trápi. My sme tam na to, aby ste váš názor prostredníctvom nás tlmočili ďalej politikom. Danica Klajnová, Michal Kovačič, Rado Igas, Viktor Vince a Lukáš Zuzelka. Každý týždeň vyrazí jeden z nich do terénu. Spolu takto do konca februára prejdú 25 tradičných oblastí Slovenska. Strávia v každom regióne 2 dní a počas týchto 2 dní budú vlastne mapovať situáciu, budú zisťovať hlavne u bežných ľudí, ako žijú. Ľudia budú hodnotiť pozitíva, ale samozrejme aj negatíva v regióne. Budeme prinášať živé vstupy a také veľké reportáže. My sme si zvolili tie historické regióny, čiže pôjdeme na Hore Hronie, pôjdeme na Gemer a takto vlastne prejdeme celé Slovensko. Od východu až na západ spoznávacie znamenie je takto označené markizácké auto. Všade, kde ho uvidíte, bude aj jeden redaktor z našej predvolebnej peťky. Vo väčších mestách vás čakáme aj na námestiach. Pripravená tam vždy bude naša kamera, kde môžete politikom budúcej vlády nahrať svoj krátky odkaz. O mieste a čase vás dopredu informujeme v našom spravodajstve. Oceníme, keď ľudia prídu za nami a povedia nám o tom, že čo by sa malo povedzme v tom regióne zlepšiť. Že sa možno na nás dôverovo obrátiť. Ako prvý do terénu vyráža Michal Kovačič. Jeho najbližšou zastávkou sú Michalovce. Štartujeme už zajtra. Boris Trša a Zuzana Javorová, televízia Markíza. No a ako ste počuli, od zajtra s našim projektom Markíza vo vašom kraji začíname na Zemplíne a umožníme vám odkázať politikom, čo od nich po voľbách